Projektový manažment je v jednoduchom ponímaní riadenie projektu. Je to riadenie zdrojov, teda rozpočtu a tímu, toho, čo, kedy a ako robí. A to preto, aby bol dosiahnutý vopred definovaný cieľ. Každý projektový manažer vedie projekt trochu inak a každý projekt je iný a vedie ho inak hlavne podľa svojho naturelu, to, čo mu je blízke. Mne sa páči tento citát, ktorý hovorí, že P v skrátke PM znamená people management rovnako ako projekt management. Pretože projektový manažer pracuje s ľuďmi, komunikuje a dodáva vďaka a s ľuďmi. V porovnaní s aktivitami, ktoré sa opakujú, je projekt časovo obmedzená aktivita, ktorá má dosiahnuť stanovený cieľ. Môže to byť vývoj nejakého produktu, príprava komunikačnej stratégie, zmena v organizácii. To všetko sa deje v danej kvalite, čase a s danými zdrojmi. No, samozrejme najčastejšie ľuďmi a peniazmi. Aby to, čo projekt prinesie, dávalo zmysel a bolo jasné, že je to chcené, vzniká business case. V realite je to porovnanie nákladov a ziskov, ktoré nemusia byť vždy peňažné. Napríklad zlepšenie povedomia spoločnosti o inklúzii nemá finančný benefit ako vývoj nového telefónu alebo auta. A stále to môže byť projekt. Pozrite sa okolo seba, koľko projektov už máte za sebou, alebo ste boli ich súčasťou. Napríklad organizácia svadby je projekt. Vybudovanie domu, presťahovanie sa alebo zariadenie izbičky pre malú princeznú je tiež projekt. A vianočná večera pre tri generácie, kde každý má iné zvyky a chute, je rozhodne projekt a má pevne stanovený termín dodania. V pracovnom svete to býva vývoj novej aplikácie, v stavebníctve nový obchvat mesta alebo v medicíne nová vakcína. Všetky majú cieľ, čas, rozpočet aj danú kvalitu. A majú aj toho, kto projekt zadáva, a to je tzv. Stakeholder alebo sponzor, ktorý riadi rozpočet a má finálne slovo pri rozhodovaní. Projekt je ako dobrá kniha alebo film. Má úvod, jadro a záver. Úplný úvod projektu je súhlas a zadanie od klienta, ktorý hovorí let's go, hovorí čo chceme, teda čo má byť na konci dodané a čo na to máme. Zdroje, ľudia, rozpočet, know-how, technológie. A potom prichádza prvý veľmi aktívny krok projektového manažera. V danom rozpočte plánuje dodávku, tím, ktorý potrebuje, jeho alokácie a zodpovednosti. Popisuje riziká, ktoré sú známe, a závislosti, ktoré môžu projekt ohroziť. Projektoví manažeri domýšľajú projekt do najväčšieho možného detailu, a to v spolupráci s analytikom alebo technickým lídom. A to všetko komunikujú klientovi a zabezpečujú to, čo je potrebné. Jadro projektu je fáza zvaná delivery alebo vývoj. A tu projektový manažer organizuje tím, poriada denné stand-upy, plánuje aktivity, prácu pre tím, hodnotí ich prácu, alokuje. Monitoruje progres a reportuje stav klientovi, ideálne na dohodnutej pravidelnej báze. Čím častejšie, tým lepšie, pretože klient je takto napojený na projekt a môže veľmi skoro odhaliť nejakú chybu alebo odchýlku, alebo tým pochváliť. V týme sú ľudia a tí potrebujú vedieť svoj cieľ, byť motivovaní, mať na ceste čo najmenej prekážok, aby mohli dodávať to, čo majú. Chýba zadanie, chýba človek, chýba čas, to všetko rieši práve projektový manažer. No a po dobrom jadre prichádza oslavný záver. Ak sme dodali to, čo bolo dohodnuté, je čas to akceptovať. Ako keď podpisujete predávací protokol k bytu. Tu sa tomu hovorí akceptačný protokol. Výborné sú retrospektívy v priebehu projektu, ale aj na konci, a z nich vyplýva potom lessons learned, zhrnutie toho, čo fungovalo a čo nie. Začali sme projekt príliš rýchlo, nemali sme dostatok dát. OK, tak na budúce s tým niečo urobíme, aby sa nám to už nestalo. Prichádza spočítanie budžetu,
predávka do business as usual a oslava. Stačí malá a srdečná, aby si tým oddychol, oslávil a mohol sa mentálne a psychicky pohnúť na ďalší projekt. Projekty a projektový management dodržiavajú určité procesy, určité metodológie, podľa ktorej postupujú v jednotlivých krokoch. Existujú dve základné a potom tretí hybrid, ktorý z nich vznikol a podľa môjho názoru si vyberá to najlepšie z obidvoch. Lineárna metodológia alebo tzv. Waterfall postupuje z bodu A do bodu B, z bodu B do bodu C. Nedá sa nejak meniť, neprechádzajú tam paralelné aktivity a zadanie je hneď jasné od začiatku. Je to bezpečná, veľmi detailná metodológia, ale veľmi dlhotrvá. A stáva sa, že na konci toho projektu už je potreba niečo iné, čo sa zadalo na začiatku. Interaktívna nemá také jasné zadanie, vie, čo je MVP, tzv. Minimum Viable Product, ktorý musí byť dodaný a ostatné features a doplnky sa dodávajú postupne. Veľmi často tu prebiehajú paralelné kroky, robí sa Ačko analýzy, Bčko sa vyvíja a tak ďalej. Samozrejme, musí to mať nejakú logiku. Veľmi často sa to zadanie mení za behu, niekedy možno až často, a dodávajú sa jednotlivé časti. A tento vývoj je známy ako agilný vývoj. Kombináciou z nich vznikol nejaký hybrid, ktorý si vyberá to najlepšie, má flexibilitu v rámci hraníc, kombinuje interaktivitu, preberá si meetingy a rôzne statusové aktivity a robí sa to hlavne kvôli rozpočtu a termínom, aby bol klient spokojný a tým mal aj jasnejšie hranice. Jednoduché zobrazenie. Waterfall ide z bodu A do bodu B ako po schodoch, ako voda padá dole v vodopáde. Agilný interaktívny vývoj je neustále točenie sa do kolečka, vylepšovanie, ladenie a dodávanie. Projektový manažer je ten, kto je s projektom a s projektom od začiatku až do konca, až po tú oslavu. Riadi a stará sa o projekt a pomáha dosiahnuť cieľ v tomto projekte v danom čase, kvalite a rozpočte. Plánuje a organizuje aktivity, riadi kapacity, sleduje rozpočet, definuje rizika, rieši úlohy, ktoré mu náležia. Pozor, nie je to líniový šéf tímu a tím má väčšinou požičaný na daný projekt, má ho alokovaný. V mojej každodennej realite robím tieto veci. Plánujem termíny, kapacity, rizika a snažím sa byť flexibilná. Počítať s tým, že sa veci menia, ale zároveň vedieť, čo je ten žiaduci cieľ, kam smerujeme. Toto sú ukážky niekoľkých plánovacích nástrojov. Môže to byť iba princíp žižal, napríklad v pravom vrchnom rohu, ktorý je veľmi, veľmi z high level pohľadu, kedy čo sa má diať. Fantastický nástroj je stále Excel, v ktorom sa tiež dá veľmi dobre plánovať. A už vyšší nástroj pre komplikovanejšie projekty Gantov diagram, ktorý ukazuje závislosti a dokáže kapacitu ľudí aj rozstriediť a rozdeliť na menšie časti. Plánujem a komunikujem. Komunikujem s tímom a klientom transparentne, pravidelne a efektívne, aby sme vedeli, čo riešime, prečo riešime a aký je výsledok. Ukážka toho, s kým všetkým projektový manažer komunikuje. Vo firme, v ktorej pracuje, môže komunikovať s ostatnými projektovými manažermi, s nadriadenými, ktorí tiež chcú mať nejaké informácie o projekte, s klientom, kde je stakeholder, sponzor, product owner a za ním množstvo špecialistov, poprípade iných dodávateľov, ktorí tiež čo majú do projektu povedať. No a potom má tím, v ktorom hlavne komunikuje s technickým lídom a analytikom a potom s ostatnými členmi tímu podľa potreby. Môže sa stať, že vzniknú rôzne komunikačné toky, to je samozrejme časté a vlastne aj nutné, ale je veľmi dobré povedať si, kto má za čo zodpovednosť, aby sa proste veci nestratili v preklade. Riadím kapacity, to, čo si naplánujem, dodávky, termíny, postupy a procesy, aby sa nič nevynechalo a neskracovali sme si cestu. Slovo riadiť pre mňa znamená skôr pomáhať ľuďom, aby sa dostali z jednej strany toho útesu na druhú, aby sme ten projekt dodali.
A preto, aby som mohla byť tá ruka a oni mohli prejsť cez ten útes, cez tú priepasť, odstraňujem po ceste prekážky, ktoré vidím. Overujem, že si rozumieme a motivujem, pretože mamut sa je po kúskoch. Veľmi často sa to práve ja, kto sa pozerá vpred a snaží sa predvídať tzv. Všetky ifs, ktoré sa môžu stať, a snažím sa ľudí trošku aj challengeovať. To je ten people management, aby sa rozvíjali. No a v prenesenom význame surfujem. Hľadám dobrú vlnu pre dodávku, preto aby sme splnili to, čo splniť máme, čo sa od nás očakáva. A keď ju nájdem, tak na ňu s radosťou naskočím a snažím sa držať fokus sebe aj celému týmu. Toto je častá otázka a s nejasnou odpoveďou. Certifikácia je formou vzdelania. Zvyšuje hodnotu na trhu práce, je záruka znalosti a jednoty procesu, čo je veľmi dobré hlavne pri veľkých projektoch, kde je viacero projektových manažerov a viacero tímov, ale nezaručí ani to, že projektový manažer bude dobrý. Takže nie je to samospasný nástroj, ktorý by bol jedinou pravdou. Tak ako vysoká škola nie je zárukou inteligencie. Ale často sa stáva, že inteligentný človek bez vysokej školy má mnohé dvere zatvorené. Takže ja osobne doporučujem urobiť si základné certifikácie, potom sa vrhnúť do praxe a potom pokračovať v tých vyšších certifikáciách, kde sa vďaka praxi spojí tá teória a veci sú naozaj lepšie aplikovateľné. Ponúkam niekoľko organizácií, ktoré asociácií, inštitútov, ktoré majú rôzne formy certifikácie a samozrejme, čím je náročnejšia, tým je viac potreba skúseností a má väčšiu váhu na trhu. A moje lessons learned na záver. Pár odžitých múdier. Každý projekt je iný. Tak ako každé auto je iné a my potrebujeme vedieť, ako auto šoférovať. A čím lepšie to vieme automaticky, tým lepšie si poradíme v nevyspytateľných alebo prekvapivých situáciách. To platí aj tu. NNN, nikdy nič nepredpokladaj, všetko sa treba overiť, dohodnúť, vyjasniť a potvrdiť. Úplne na začiatku projektu je najviac dôležité zadanie PES. Ak si povieme slovo PES, tak každý z nás si predstaví niečo iné. To sa môže stať aj v projekte, že každý si ten výsledok predstavuje ináč a ak nie je na začiatku jasné zadanie, potom môžeme byť rozčarovaní. Plánovať treba, ale treba dodržiavať aj tzv. Gazdovský rozum, pretože veci sa menia, svet je veľmi flexibilný a rýchly, ale jedna a jedna je plus dva. Komunikovať. Opäť viac než menej a pripomínať a overovať, pretože to je potrebné. Všade je veľa informácií, ktoré máme tendenciu zabúdať. Byť parťák. Byť parťák klientovi a aj svojmu týmu. Vypláca sa mi byť konzistentná a férová a riešiť veci na rovinu a priamo. No a posledná veľmi dôležitá vec. Starať sa o seba. Projektový manažment je náročný, je to práca s ľuďmi, je to práca s rizikami, je to veľmi premenlivé prostredie a preto je veľmi dobré mať pravidelné rituály a starať sa o svoju psychohygienu, aby sme vydržali čo najdlhšie.